Predstavte si situáciu, že jedného dňa z ničoho nič milióny ľudí zrazu zmiznú. Ulice sú o dosť prázdnejšie, lietadlá bez pilotov padajú, domy zostávajú opustené, rodiny hľadajú svojich blízkych, ktorí sa stratili bez stopy. Zúfalstvo sa šíri ako mor. Svet sa z nenazdajky ocitá v chaose. Verte tomu, že toto nie je sci-fi film. Je to dávne proroctvo o vytrhnutí, udalosti, ktorá podľa Biblie raz príde. Čo je to vytrhnutie a kedy sa to stane? Teraz to zistíš. Pozeraj a dozvieš sa tiež to, čo sa stane s tebou. Čo je vytrhnutie? Prvý list Solunčanom 4, 16, 18 hovorí: Lebo vo chvíli, keď zaznie povel, hlas archaniela a Božia polnica, sám Pán zostúpi z neba a prví vstanú tí, čo zomreli v Kristovi. Potom my, ktorí zostaneme nažive, spolu s nimi budeme uchvátení v oblakoch hore, v ústrety Pánovi a budeme tak navždy s Pánom. Táto pasáž je základom učenia o vytrhnutí. Predpokladá, že Boh si vezme veriacich k sebe ešte pred veľkým súžením, ktoré postihne svet. Inými slovami, veriaci budú vzatí priamo k Bohu. Ich tela budú premenené, zmiznú v okamihu, bude to ako žmurknutie. To, čo zostane, bude svet v zmätku. Kedy sa to stane? Ježiš povedal: No o tom dni a hodine nevie nikto, ani nebeský anjeli, ani syn, iba Otec. Ako totiž v dňoch pred potopou ľudia jedli a pili, ženili sa a vydávali až do toho dňa, keď Noach vošiel do korábu. A nič nebadali, až prišla potopa a zmietla všetkých. Matúš 24:36. No Biblia nám dáva znamenia, ktoré naznačujú, že sa blížime k tejto udalosti. Morálny úpadok a chaos v spoločnosti. Prírodné katastrofy. Svet zmietaný vo vojnách a nepokoje na mnohých úrovniach. Znie vám to povedome? A čo ak nie ste veriaci a podľa Biblie teda nebudete medzi vyvolenými? Pre tých, ktorí nebudú vytrhnutí, začne obdobie veľkého súženia. Naozaj temný čas, keď sa svet dostane pod vládu Antikrista, 7 rokov utrpenia na zemi. Bude to doba klamstiev, manipulácie a prenasledovania tých, ktorí sa rozhodnú obrátiť k Bohu. Vznikne nový svetový poriadok. Objaví sa Antikrist, charizmatický vodca, ktorý prinesie dočasný mier. Božie súdy budú dopadať na svet. Vojny, hladomory, morové rany, prírodné katastrofy. Falošný prorok zavedie znamenie šelmy, bez ktorého nikto nebude môcť kupovať ani predávať. A keď sa svet ocitne na pokraji zničenia, Kristus sa vráti. Nastane armagedonská bitka. Kristus zničí Antikrista a jeho armády. Satan bude zviazaný na 1000 rokov a začne sa 1000-ročné kráľovstvo Krista. Ale vráťme sa na začiatok veľkého súženia. Vytrhnutie, je to skutočná udalosť budúcnosti alebo len nesprávny výklad? Môžeme vôbec s istotou povedať, čo nás čaká? A ak by sa to stalo dnes, boli by ste na vytrhnutie pripravení? Napíšte do komentárov, čo si myslíte o tejto téme. Veríte v doslovné vytrhnutie, alebo je to len symbolická predstava? Aby bolo jasné, nie všetci kresťania veria vo vytrhnutie v takom zmysle, ako sme si ho popísali. Rozdiely v názoroch na vytrhnutie súvisia s rôznymi teologickými školami a výkladmi Biblie. Ak vás toto video oslovilo, zdieľajte ho. Zanechajte like a nezabudnite sa prihlásiť na odber.